Poznáte už techniku s transferovými médiami a gelmi? Je to síce super vec, no my vám ukážeme fantastický návod, ako dokážete preniesť obrázok z papiera na prakticky akýkoľvek povrch pomocou zázračného a hlavne úplne jednoduchého transferového roztoku. Jediné, čo k tomu potrebujete, je kúsok papierovej pásky, zrkadlovo vytlačený motív, špachtličku, vatovú tyčinku a samozrejme transferový roztok. Práca s transferovým roztokom je úplne jednoduchá a hlavne čistejšia ako s klasickými transfer médiami či gelmi. Na laserovej tlačiarni si vytlačíte motív, ktorý budete dekorovať v požadovanej veľkosti na klasický tlačiarenský papier. Je potrebné ho vytlačiť zrkadlovo. Motív priložíme na dekorovaný povrch, zafixujeme páskou a pomocou vatovej tyčinky ho necháme nasiaknúť malým množstvom transferového roztoku. Potom ho pomocou špachtličky vtlačíme do povrchu. Pri textile nezabudnite motív prežehliť a postup zopakovať, aby ste zafixovali obrázok. Transferový roztok je možné použiť takmer na všetky rovné povrchy. What about tomorrow? It'll take care of itself. Týmto spôsobom dodáte originalitu všetkým vašim doplnkom v domácnosti.